Dnešnú jazdu štartujeme symbolicky spred kostola svätej Márie Magdalény v Rusovciach. Pôjdeme sa totiž pozrieť na Lauramajer, ku ktorému sa dá dostať cez Sislovské polia v letnom období. Vyštartovať môžete od Sladkého Bystra a Zmrzliny a nezabočte doprava smerom Jarovce, ale pokračujte rovno po Vývojovej ulici až na koniec sveta. Po pravej strane areál ministerstva vnútra, tak sa tvárte, že nič nevidíte. Rovnako po pravej strane sídlo policajného zboru. Pred nadjazdom ponad diaľnicu D2 vstupujeme na sezónny chodník Sislovské polia, kde hniezdi drob fúzatý, ktorý tu aj zimuje, a sokol kopcovitý, čiže druhy, ktoré sa viac na Slovensku nevyskytujú. Až v lete 2023 sa po 18 rokoch sprístupnila lokalita na obdobie od 1. júla do 30. septembra. Vtedy by prítomnosť návštevníkov, limitovaných na chodcov a cyklistov bez psov, nemala narúšať vtáctvo. Tu je priestor na zjazd a dostatočne dlhý výjazd, na konci ktorého sa objavia príkazové značky. Tie sa časom zmenia na zákazové. Disgrace with fortune and men's eyes, I all alone beweep my outcast state, and trouble deaf heaven with my bootless cries, and look upon myself and curse my fate, wishing me like to one more rich in hope, featured like him with friends possessed, desiring this man's art and that man's scope, with what I most enjoy contented least. Yet in these thoughts myself almost despising, haply I think on thee, and then my state, like to the lark at break of day, arising from sullen earth. Blížime sa k Rázcestiu, doľava smer Rusovce a rovno by sme sa mohli dostať najkratšou trasou k Trojmedziu. Naschvál som spomalil, aby ste videli tie značky zákazu aj pre chodcov a cyklistov, ale už sa blížime k Lauramajeru, tak trošku histórie. Lauramajer, nachádzajúci sa v katastri bratislavskej miestnej časti Rusovce, je miestom s hlbokými historickými koreňmi a symbolickým významom. Miesto, kde kedysi stál majestátny kostol svätého Vavrinca, ktorý bol svedkom mnohých generácií veriacich, ale aj tragickým symbolom konfliktov minulosti. Ale aj domovom Laurinej vily, ktorá bola kedysi dôkazom lásky grófa Henkela k jeho manželke Laure. Kostol svätého Vavrinca padol za obeť ideológií v roku 1956, keďže sa nachádzal v tesnej blízkosti rakúskych hraníc a potenciálne mohol poskytovať úkryt pre ľudí utekajúcich za železnú oponu. Pre mladú generáciu ľudí dnes asi ťažko pochopiteľné, železná opona bola metaforickým výrazom, ktorý opisoval rozdelenie Európy počas studenej vojny na dve časti.
Hranice medzi Slovenskom a Rakúskom boli jednou z najstráženejších častí, kde strážcovia používali psy, ostnatý drôt a dokonca aj strelné zbrane, aby zabránili ľuďom v úteku na západ. Tieto hranice boli nielen fyzickou bariérou, ale aj symbolom strachu a represie, ktoré ovládali životy ľudí žijúcich v komunistických krajinách. S pádom komunizmu a železnej opony v roku 1989 sa tieto hranice stali minulosťou a dnes sú súčasťou otvorenej Európy bez hraníc. Z odbočky k Lauramajeru pokračujeme ešte ďalej a vidíme opätovne zákazové značky. Od 1. augusta do konca septembra ale môžeme využiť tento prechod pomedzi stromy a prejsť na rakúsku stranu. Obmedzenie je kvôli hniezdeniu sokola kopcovitého. Celý tento úsek touto opatrnou jazdou prejdete až za 60 sekúnd a ocitnete sa za hranicou na rakúskej strane. 40 rokov dozadu by to nebolo možné. Trošku prekvapenie, rakúski policajti alebo pohraničiari. Sem tam som sa obzrel, či nejdu za mnou. No proste generácia X, ktorá si pamätá, aj keď nechce niektoré veci. Vchádzame do rakúskej obce Deutsch-Jandorf, mimochodom žijú tu východniari. Nie tí naši, ale rakúsky, toto je asi najvýchodnejšia obec v Rakúsku, niečo ako naša Ubľa. Čisté ulice, tráva zelenšia a tu sa trochu pristavíme.
Cesta z obce smeruje na rakúsko-maďarské hranice, kde už odbočíme do poľa a presne po hraničnej čiare dojdeme k stretu s ďalšou, treťou slovenskou hranicou. Či už z Rakúska alebo Maďarska, viete sem prísť hoci aj autom. Do Slovenska jedine po červenej turistickej značke, po ktorej sa teraz vyberieme ďalej. Sú medzi nami takí jednotlivci, a nebudeme ich menovať, ktorí si to pozreli na mape a vyslovene si spojili miesto Trojmedzia s obcov Čuňovo a vznikla im priama spojnica. V skutku ten kúsok zeleného briežku pred nami je pôvodná žltá turistická trasa, vedúca ako naschvál cez stavbu D2. Čiže len dvakrát cez dieru v plote, dvakrát prenesiete bicykel ponad z vodidla aj tak nevyužívanej cesty, kúsok po poli a skrátite si dnešnú jazdu a skončíte pri starej colnici pred Rajkou. My dnes zodpovedne pôjdeme po červenej turistickej značke
a pozrieme si jazero Cilina. After all, there's no need to say anything. At first, an orange, peeled and quartered, flares like a tulip on a Wedgwood plate. Anything can happen. Outside, the sun has rolled up her rugs, and night strewn salt across the sky. My heart is humming a tune I haven't heard in years. Quiet's cool flesh. Let's sniff and eat it. There are ways to make of the moment a topiary, so the pleasure's in walking through. Táto cesta smeruje vľavo do Rusoviec, vpravo do Rajky. Tu vás navigácia môže poslať do kríkov, odkiaľ budete iba akcúvať. Už to robiť nemusíte, stačilo, že som to otestoval ja. No a tento podjazd pod Skeletonom stojí za to. At first an orange, peeled and quartered, flares like a tulip on a Wedgwood plate. Anything can happen. Poza budovu, kríky a stromy zbehneme na pole a po hraničnej čiare smerujeme k Čuňovu. Sem tam vidno hraničné kamene vľavo, takže ideme po maďarskej strane, snáď mi to odpustíte. My heart is humming a tune I haven't heard in years. Quiet's cool flesh. Let's sniff and eat it. To na zemi vľavo neboli mŕtvoli, len dvaja stopári tam zjavne prespali. Ak ich uvidíte s odstupom času aj vy, tak som to asi zle vyhodnotil. A to sme sa už dostali k ceste spájajúcej Čuňovo a Rajku.
Prichádzame do obce od nového ekocentra, kam môžete zobrať deti a v tejto čárde sa dá dobre najesť. Výnimočne stredom obce prejdeme na koniec našej cesty. Len pripomínam, že sme symbolicky vyrážali od kostola svätej Márie Magdalény v Rusovciach, prešli sme symbolickými miestami Lavra Majera Trojmedzie a končíme pri kostole svätého Michala v Čuňove. Do skorého videnia.